som mal teraz, jak sa oteplilo, komára v aute. Už? Áno, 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 už lietajú a kliešte a tak. Nemyslím také kliešte a normálne. Svojho osobného. Áno. No a ten komár nie a nie preč, tak ja som aj prelaďoval rôzne rádio, lebo som vedel, že na ňu. A komár nič. A natrafil som na tlačovku, nepoviem koho. A teraz som videl ten komár, sa rozletel, narazil do toho skla a spáchal harakýr, len sa tak prášilo. Ale sú rôzne metódy, ako sa zbavovať komárov. Ja som také počula, že jeden chlap sa zbavoval komárov tak, že ich strieľal. A kamaráti mu hovorili, aj prosím ťa pekne, to komára nemôžeš trafiť obyčajnou puškou. Ale pozrite sa, strelil a komár letel ďalej a tí kamaráti sa smiali a povedali, prosím ťa, že sa pozri, ten komár ďalej lieta. A on hovorí, síce lieta, ale milovať sa už nebude.